kopírovať konkrétne hárky do nového zošita. Kliknem na prvý hárok, ktorý chcem kopírovať do nového zošita, potom podržím programovateľnú klávesu Ctrl a klikám na ďalšie hárky, ktoré chcem kopírovať do nového zošita. Potom kliknem na hlavnú ponuku úpravy a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Premiestniť alebo kopírovať. V dialogom okne Premiestniť alebo kopírovať rozbalím rozbalovacie pole Premiestniť vybraté hárky do zošita a nastavím si položku Nový zošit. Zaškrtnem políčko Vytvoriť kópiu. Operácia sa dokončí kliknutím na tlačidlo OK. Jednotlivé hárky budú prekopírované do úplne nového prázdneho zošita.